Polopodzemné kontajnery začali pribúdať v každej meskej časti približne pred dvomi rokmi. Väčšinou sú umiestnené medzi panelákmi, aby k ním malo prístup čo najviac obyvateľov. V meskej časti sever sa nachádzajú od minulého volebného obdobia na ulici Palkoviča a v týchto dňoch prebieha ich realizácia na Ilemnického ulici pri Výškovom dome. Bohužiaľ táto akcia sa nám dosť výrazne zdržala, musím povedať, že snáď dva roky už okolo tohto behali sme, kým sa nám to podarilo zrealizovať, pretože tieto kontajnery môžeme, alebo teda väčšinou ich umiestňujeme na meské pozemky a práve v týchto častiach väčšinou idú inžinierské siete, plyn, voda, kanalizácia, optické siete a tak ďalej. Takže aj vyhliadnuté lokality, ktoré sme mali aj schválené po podrobnom preskúmaní a vytýčení sieti museli byť zamietnuté. Napokon sa došlo k vzájomnej zhode a našlo sa vhodné miesto pre ich osadenie. Prístup k ním budú mať aj obyvatelia z ulice kozmonautov. No není to moc nejako toto slavné, že tie kontinéry tak budú, no ale čo to bude, či lepšie, či horšie, to ja neviem. Separujete odpad, budete samozrejme, ich používať? Samozrejme, samozrejme. To u nás každý separuje. Myslím, že aj v bytovke, ako v, v panelách. Možno určite budú takým prospešným? No tak používať to budeme určite, ale aj prospešné pravdepodobne to bude, len hovorím, ja ešte nemám na to ustalený názor. Uprvne ani som nevedela, že čo tu urobia, lebo som tu veľmi mal. Tak určite to bude prospešné, či už v každom smere. Bytovým domom na Ilemického 55 s pani predsedkynou sme komunikovali. Taktiež tu nachystáme ešte nové stoiska, ktoré tiež už mali byť realizované, ale ešte nie sú, pretože sa to procesne zdržalo. Takže pevne verím, že ešte tieto rozbehnuté veci z minulého volebného obdobia čoskoro dokončíme, zrealizujeme tak, aby boli aj obyvateľia bytových domov spokojní. Podľa slov Jozefa Krištofyho bude oddelenie životného prostredia a komunálnych služieb posudzovať, ktoré pôvodné nádoby na odpad budú ponechané alebo odstránené. Nové kontajnery sa realizujú ešte v pôvodnej cene. Približne 30 tisíc eur aj s daňou. Momentálne kebyže chceme ďalšie takéto, takéto podzemné kontajnery realizovať v ďalších častiach, ktoré už máme aj vyhliadnuté, tak tá cena by sa pohybovala odhadom okolo už aj 50 tisíc. Výhodou polopodzemných kontajnerov je, že majú vyššiu kapacitu, nešíri sa z nich zápach najmä v lete, pretože väčšia časť odpadu je umiestnená pod zemou, vyzerajú esteticky a uvoľnia miesto na parkovanie.